Lebo zase si nemyslíte, že oni nikoho nepodporujú. To nie je pravda. Hej. Ale pamätajte si, že sa to volá Fond na podporu čoho, Adrianko? Umenia. Hej. Nie nejaký autor sa s tým hral a vymýšľal a toto. Nie. Umelá inteligencia. A to v čase im dali tých 40 000, keď už bola v predaji. Hoci odborníci uprednostnili iné žiadosti, Rada fondu sa rozhodla podporiť práve tento debut. Hej. Poďme ďalej. No, celý tento fond treba pekne zrušiť, pretože jeho umenie spočíva zjavne v tom, že dáva prachy na umenie, za ktoré by sme my nedali ani 5 centov. Umenie je priširoký pojem, aby sa dal presne zadefinovať. Za umenie pokojne môžete označiť, aj keď dokážete do snehu vyšťať smajlíka, hlavne teraz. Ale kto vám za to bude platiť?